No poďte, teraz sa presunieme k pávom. Jej, milujem pávy. A ja mám doma aj pávie pierko. Už ideme ďalej? Získali ste nejaké odznaky? Videla som dve odpovede. Aj ja. Laura odpovedala nepresne. To je ale, kamoška. Namiesto toho, aby ťa ľutovala, rieši nejaké trápne odznaky. Nepotrebujem, aby ma niekto ľutoval. Ja do žiadnej ostravy nepôjdem. Čo je? Čo riešite? Hen tie dve sa tam zase pretekajú a náš vedúcko Krnáč sa rozchádza s frajerkou. Jak vieš? Na Insta jej poslal trápny odkaz. Pozri sa. To je jedno. Teraz musíme pomôcť Lili. No a čo my môžeme, keď sa jej mama chce odsťahovať? Mám jeden nápad. No hovorilo by, ja nechcem, aby si sa sťahovala, Lili. Strhneme na chalupu. No tak to je pekná blbosť. A možno nie. Chceš sa tu celý týždeň nudiť? Chalupa sa opravuje a okrem toho je tam Janu s Marikou. Pozri, keď tam už budeme, tak nás asi nepošlú späť. To je pravda. Ale ako to zachráni Lili pred Ostravou? Rozmýšľaj. Ak Lili bude na chalupe, nemôže ísť do Ostravy a dá aj Klaudii najavo, že tam nechce ísť. Jasné, to je super nápad. Čo je super nápad? Nič. Nechýba ti nejaký odznak? Za vtakom máme všetky. Ideme k opiciálu.